Ahojte, Ludmilka pri kamere a pri, čo to je, pri telefóne a pri Fivkovi a všade. Ahoj. Dneska sme si vymysleli takú, čo to vôbec je. Ja neviem, čo to je. Proste kreslíme s ľudkou. Proste, budeme mať každý zavreté oči a jeden druhému dáme niečo, čo má nakresliť so zavretými očami, uvidíme, čo z toho vlastne zíde. Aj keď teraz som to nedomyslela, pretože nemám čím mu zaviazať oči. A ten, kto to nakreslí lepšie, vyhráva korunku. To je moja a to je Matina korunka. No dobre, tak poďme na to, no. Ja si myslím. Na to, aby niekto nevidel z nás, tak tu máme takúto, že šapicu. Áno. Ty nespí, prosím ťa, ja mám zase krásny hlas. Sexy. Dobre, poďme na to, ja neviem, kto chce začať prvý. Ja si s tebou už nelosujem kameň, papier, nožnice, lebo to nedopadá nikdy dobre. Ja, daj! Pre teba to dopadlo dobre. Raz, dva, tri. Zase, že? Aj. No, tak nakresli tvojho škrečka. Patkaňa, myslíš? Áno, patkaňa. Pán Patkaň. To je veľký pán, takto má hlavičku. A on má vlastne čorné oči. Zuby veľké, vieš, kúse s nimi, keď nahrávam. A potom taký tlstý, vypasený. Tu má nožičky. Tu má ten svoj kolotoč. A ešte mu ten chvost dokreslím teda. Sa som ho trafil. A vlastne, čo ešte? A uši si mu nedal, podľa mňa. Uši som, on má uši vôbec? Má? Ježiš, nemá, ne, to je ryba. Maličké uši mu dávame. A ešte nejaké hovná tuto, vieš, je to skrečok. Stačí, je to dobré. Ja to v hlave to budem úplne, ježiš, to je tak pekné, to je tak pekné, bože. No. Tak som to videl presne, to je paráda. Náhodou hlavu som trafil, zuby skoro, hovna som úplne krásne trafil. Kolotoč trošku taký už rozpadnutý, ale v pohode. Uši ma trošku hore, vieš, ak tie obočia, čo bývajú v rozpávkach až nad hlavou. Dobre, už si to komentoval, poďme ďalej, všetko si tu zapínal. No, čo? Meatboya. Jak vyzerá Meatboy, počkaj. Na tričku. Ježiši. Chcem vidieť. Neviem, či dám. Kúkaj sem, jak úplne ho przní, už teraz to vidím. Ticho. To je blbé, keď to na jeden ťah to potom trafí. Ne, jak ja patkaňa. A už zdvihla X-ku, už to bude dobré, Ticho. Ja neviem, čo tam ešte má. Ešte nohu druhú som nedala. Dala som mu, už tam má druhú nohu. Jedna noha tam je, dve nohy som tam dala, ešte ruku. A už má dve nohy. Nemá dve nohy, robila som, ticho. Ja viem, že som robila dve nohy. Mary. Ešte niečo? Tá noha. Zuby má, oči má, ruky má, nohu má. Ešte také púsko nad okom má. Prečo má púsko nad okom? Také bandážice tam má dve. Si buchol si, vieš, máš čelo. Máš púsko. Lebo keď zapneš... Som ti tam dala púsko. Keď zapneš, tam mu to buchne do hlavy vždy. Môžem? Ešte, no, počkej, no, ešte, no dobre, môže byť. No to nohu tam nemá. Nevadí. Pokresil som sa. To keď sa buchol na hlave, tak... Tak mu odpada noha. Áno, cirkulárne sa mohla dokresliť do toho. No. To je strašné toto. Čo náhodou je to lepšie, jak ten škrieček. Nakreslí, bože, toto je strašne ťažké vymysleť, čo má nakresliť. Nakreslí vtáka. Ako vtáčika lietajúceho. Že aj na mňa sa pozerá tá opica. Jakého ale chceš? Papagaja. Ne, tukana. Kedy? Tukana. Tukana? Áno. To jak vyzerá? Tukan? No. Tak nakreslí orla. Orla? Ježiši! Keď mi povieš, ani nevieš čo. Tak sovu. Nakresli sovu, aj to moje konečné toto. Sova. No, sova jedne vie, že má také veľké oči. Tu dáme hlavu, také veľké oči. A on má také špicaté uši. Bum. Nožičky. Až také tie ruky. Čo ešte tam chceš prijať? Ruky? Odkedy má sova ruky? Však má tie krídla. A tam má ruky aj. Ne? Má krídla? A tam to také dobre, papiče. už to prejde.
A ešte si zabudol na ksichte, čo má. Ústa. Aké ústa? Ona má zobák. Zobák? Je taký maličký. Asi ho naučím biológiu. Ja som na biológii nedával pozor, však to chápeš. Testy sme mali, naučím sa ACDB. Ale jak nemôžeš vedieť, jak vyzerá sova? Viem, jak vyzerá, iba neviem kresliť. Ja ju presne vidím, ale neviem, jak kresliť. Chápeš? Ja A hlavne, že má ústa. Ja proste kreslím moc neviem. No dobre. Ešte sa pozri, podľa mňa to je nejaký kom. Neviem to zle, to je sova v pohybe vlastne. To je mucha v pohybe, podľa mňa. Keď sa hýbe a cvakneš to a nekvalitnú foťáku, tak to vyzerá takto. To super. No poďme. Hurá. Si musím najprv nasadiť. Yes. Mne po tak 5 minút rozmýšľania napadol hneď Pikachu, takže to by si mohlo dať. Chcem ho vidieť proste. Ja neviem okresne, normálne. Pikachu. Chudák. To má telica. Hej, presne tá má nos. No, jasné. Počkaj, také ústa má. Gulaté oči. Majú také pekné gulaté. Pupok mu spravím. A ešte ručičky. Krásne. A ešte ten chvost musím, že? No, on má takýto bleskový, áno. Neviem, čo kreslím. Hej, taký bleskový, pekný chvost. Ešte niečo? No ešte tam slnečko môžem dokresliť, obláčiky, vieš. Také blesky. Tak pod Pikachu prostredie, vieš. To je parádička, toto. Môže byť? Toto by si predala aj za milión, podľa mňa. Ale fakt také teda, čo som videl, keď sme boli kúkať obrazy niekde, také teda, čo tam bolo a... Náhodou som si trošku sekla ten oný ksichtik, trošku centimeter vedľa, ale keď to tak posuneš... Tak by to presne sedelo, že? Tak úplne Pikachu. Úplne by to bol fakt. Ale ten chvost, keby si to, keby nastriháš to tam, tak to sedí presne. Bože. No, tak a posledný obrazok, ktorý sme si nehali, čo si on že vraj vychutná. Pozri, aký je malinký v tej kamere, úplne malinký. No proste posledný obrazok, ktorý ideme kresliť. Budeme kresliť jeden druhého, takže on bude kresliť Ľudmilku a Ľudmilka bude fuj. Tam sa až pozrieť do objektívu, ne tam vedľa. Ale ja sa tam pozerám vždycky na seba. No a... No a... A Fifko bude... Fuj Fifko bude kresliť Ľudmilku a ja Fifka. Nekreslí mi po ruke. Poďme za to. Tak môžeš začať. Jak vyzeráš? Nevidím. Kokos. Ty vieš, jak vyzerám? Aktuálne mám krivo Ty vlasy. si jak tá sova, viem ako vyzeráš, neviem teda kresliť. Ja som jak tá sova. No proste má hlavu, nie? To má každý človek. A potom má také tie vlasy dlhé. Tu má vlasy. Tak to je tak ráno, má roztrapatené, no. No. A teraz je tá hlava, že? Neviem, kde som mu dal. Už som zavodol, kam som dal tú hlavu. Niekde pri vlasoch. No a potom má také tie očka. Prasačie. Pekné očka. A dáme ešte úsmev pekný. Pekne sa usmieva. To zelenou áno. vyzerám jak vodník. Nos som zabudol. Obočičko. A ešte dáme aj takto pod hlavu, ten krk sa to volá. Stačí, ne? Iba hlavu stačí, ne? No určite, podľa mňa. Jak chceš? Stačí mi hlava, lebo potom už to netrafím vôbec. Tak pekne ešte. No, podľa mňa stačí, ako tie vlasy sú už tak... Snáď sú dobre dlhé, som ich dal. A podľa mňa dobre to je. Ja som s tým spokojný. Môžem? Je to dobré, no áno. No, Vyzerám jak vodník skrížený s žabou a skrížený so mnou. tak nevyzerá. No,
Nádher. Skoro. Díky. No, však a nebolo to až také zlé. Čakal som horšie. Jaj, bože. Ha! Tu máš oči, hej. Očami zatínaš to čosi, ach. Ticho opačie. Takýže nos. Teraz si robíme, že vysmiatého. Ja. No a teraz máš... Teraz už iba pokazíš. Ticho. Jak slepec sa tým predstavíme. Teraz takú bradu máš. Tak. A vlasy. A uška malé. A krk. Aj no. A teraz ťa urobím, že telo, hej. Také dlhé ho máš. Tu máš krivé nohy. To akože spíš na poholke, hej. No ruky máš. Bradelky. Aby si nebol nahý, tak ti nakreslím gate. Ďakujem. Ešte niečo chýba? Podľa mňa už. Stačí. No, nič. Celý ty! Aj tak som sa vyzlekol tam ven. Náhodou, ty si sa mi viacej podaril. No dobre, no tak no dobre, no. Tak dobre. Ja neviem kresliť. Ani postepačky, ani s zavretými očami, ani bez zavretých očí. Ďakujem. Dávam ti korunku teda. Pohode, podľa mňa. Ja. Trénovala, čo? Nie. Netrénovala som. Nie. Dobre, to je asi všetko z tohto videjka. Dúfam, že sa páčilo a dúfam, že sa páčilo, stále sa páčilo a len sa páčilo. Takže odbery, lajky, komenty, zdieľanie. No a to je všetko od nás. A hej, aj odo mňa. Aj od neho. Aj odo mňa. A choď už domov. Čo si jak? Ahojte! Dám ti